V druhom jarnom kole vycestuje náš tým do Trnavy. Na štadióne Antona Malatínskeho nás privíta domácich Spartak. Stretnutie povedie z pozície hlavného rozhodcu Michal Očenáš. Úvodný výkop duelu je na programe v sobotu o 15. Hodine. No tak ten prvý sme zvadli, za čo sme veľmi radi a teraz musíme zabudovať aj tých posledných dvoch zápasoch a o, to, o čo sa budeme snažiť. Kabína je veľmi dobre nastavená, cítim dobrú energiu atmosféru, a atmosféru, takže ja si myslím, že to môže byť dobré. Bili Andeli prežívajú úspešnú sezónu. Zverenci trenera Michala Gašparíka sú momentálne na druhom mieste tabulky a stále naháňajú prvý bratislavský Slovan, na ktorý strácajú 6 bodov. V šlágri prvého jarného kola Spartak remizoval na domácom trávniku z DAC Dunajská streda 1-1. Majú kvalitných hráčov, určite pôjdu aj oni za víťazom, keďže fakt pôjdu za tým Slovanom určite. A... Sú dobrí na lopte, vedia prekvapiť že rýchlymi diagonálnymi lop, krížnymi loptami, takže na to si musíme dávať pozor a ja si myslím, že toto, keď zvládneme, tak to bude dobré. Tak určite to nebude nič ľahké, trnava je dobrý, super sú na druhom mieste, takže, takže budeme musieť sa sústrediť na každý malý detail a, a dúfam, že, že to zvládneme. Verenci trénera Juraja Ančica vstúpili do jary úspešne. Po dominantnom víťazstve z uplynulého zápasu stále živíme nádej na postup medzi najlepších 6 mústiev. Na postupovú priečku strácame tri body. Tým okolo kapitána Jakuba Kadáka verí, že uspeje aj na horúcej trnavskej pôde. V prvej tohto sezónnej konfrontácii sme Trnave podlahli 0-1 po góle zo značky pokutového kopu. Tak je to, je to podľa dobrá motivácia pre nás, aby sme teraz im to vrátili a vyhrali my. Budeme, budeme sa snažiť a budeme všetko robiť preto, aby sme tie posledné dva zápasy zvládli a už len budeme dúfať, že ostatné týmy nejak, nejak zakopnú.